Obytné kontajnery sú umiestnené v areáli Charity domu svätého Vincenta na Košovskej ceste. Budú slúžiť ako karanténne miesta pre bezprístrešných. Potreba takéhoto zariadenia súvisí najmä s povinnou 10-dňovou karanténou, ktorú sú aj ľudia bez domova povinní absolvovať po ukončení hospitalizácie v nemocnici. V prípade, že by sa nám vyskytlo v tejto komunite aj nejaké ochorenie covidu, tá druhá bunka bude slúžiť ako izolácia vlastne pre takto chorých ľudí. V každom kontajneri môžu byť umiestnení 4 ľudia. Ich súčasťou je sanita ako sprcha či umývadlo oddelená od obývacej časti. Majú ohrievače tepla. Pre každého umiestneného v tejto karanténe bude zabezpečené jedno teplé jedlo denne. Charita im teda to jedlo bude dávať v nádobách, ktoré je uložiť do tašky a tá taška bude zavesená im tu na tie dvere. Bude im oznámené teda, že tá strava je tu pre nich pripravená, môžu si ju zobrať a môžu ju konzumovať. Ľudia, ktorí sa do karantény dostanú, majú povinnosť v nej 10 dní zostať. Mestská polícia v rámci svojej hliadkovej činnosti bude vykonávať občasný dohľad a dozor nad takto ubytovanými obyvateľmi. V prípade, že sa vzdiali takýto obyvateľ z tejto karantény, mestská polícia bude kontaktovať štátnu políciu a budú dohľadávať takéhoto obyvateľa, ktorý potom bude vlastne ďalej riešený v rámci zákona, pretože v takomto prípade pôjde o šírenie nebezpečnej a infekčnej choroby. Postelnú bielizeň, uteráky, deky, prikryvky, vankúše či matrace poskytla nezisková organizácia Čisto v Prievidzi prostredníctvom svojej prevádzky Berto, ktorá na tento účel operatívne vyhlásila zbierku. Obyvatelia mesta nám priebežne prinášajú veci, ktoré sú použiteľné, ale som veľmi rada, že zareagovali na výzvu, ktorú sme adresovali pre Charitu. A budeme veľmi radi, teda, keď to pomôže. Chcel by som sa im touto cestou veľmi, veľmi poďakovať, pretože nám veľmi, veľmi uľahčili prácu vybavovania týchto buniek, čo sa týka inventáru a materiálu. Aj všetkým ľuďom, ktorí prispeli, ktorí pomohli a ktorí doniesli akýkoľvek materiál na to, aby sme ho mohli my tuto v tejto našej komunite použiť. Celkové náklady vrátane dovozu a nájmu kontajnerov pripojenia inžinierských sietí sú zhruba 7 000 eur. Podali sme teda žiadosť o finančnú dotáciu vo výške 15 000 eur, ktorú teda slúbil štát na pomoc práve v takýchto chvíľach pre mestské samosprávy, pre takéto potreby. Zatiaľ to teda ale financuje mesto zo svojich financií.